takisto vystúpi Filip Žuber, aktuálny majster sveta a takisto víťaz týchto pretekov z roku 2011, kde taktiež utekol v závere spoločne s Bjørnom Lekemansom. Aj vtedy, aj teraz skončil pred ním, ale tento raz však nestačil na víťaza pretekov Petra Sagana. Tu máme tu spomínanú hostesku, ktorá je teraz asi najšťastnejšia na svete. Naozaj veľmi radi vidíme Petra na tej prvej pozícii. Mevrouw Martin Dries uit naam van Bees heel graag uit om de overwinningstrofee te overhandigen aan de laureaat, de champagne aan de winnaar zal zo meteen. Ja, ako si všímame, teraz ani nedostal zatiaľ príležitosť na podobnú akciu, ako predviedol nedávno. Hosteska moja je radšej vyradená niekde na kraj pódia. Ten boss by ešte mal prísť, teda ten je spoločný až potom v závere, tak uvidíme, či napokon aj príde. No, dostala taktiež pozornosť od organizátorov Road Sportif, ktorí tu spravedajú flámske klasiky. Brabantský šik je posledná klasika, ktorú táto spoločnosť organizuje. Práve šéf tejto spoločnosti, David Vechelen, žije v tomto meste, takže aj preto Brabantský šik už posledné 3 roky finišuje v tomto meste. No a teraz príde ten bosk. Obrovský, ďalší obrovský vstup Petra Sagana. My sme naozaj radi, že práve hneď prvý prenos z takýchto prestížnych pretekov na Slovak športe a boli sme svedkami ďalšieho vynikajúceho výkonu a prekrásneho víťazstva Petra Sagana, ktorý robí radosť nielen nám všetkým doma, ale množstvo ľudí po celom svete a naozaj jeho fanklub, jeho fanúšikov v Belgicku, vo Francúzsku a po celom svete. Ten fanklub Petra Sagana sa rozširuje neuveriteľným spôsobom a moji priateľ z Belgicka mi denne píšu ohľadom Petra Sagana, že jeho popularita v Belgicku je obrovská a tieto cyklistické národy už si Sagana privlastňujú ako za vlastného. Naozaj to, čo predvádza tento megatalent svetovej cyklistiky, to je za posledné roky niečo neopakovateľné, nepopísateľné a získal si srdcia mnohých fanúšikov na celom svete.